Ja si fotiť nebudem, lebo mne ten foťák spadne do tej vody. Čo sa deje? Poď. Prečo nemáš dobrý výhľad? Čo dobre sa? Máš lepšie. Ale svieti slnko. A svieti slnko, čo zase, vieš, to zase fotiť nemôžeš, preto som ho. Ja sme vyšší. Môžeš cítiť trošku chladnejšie. Je to Chulty hore, Roman. Hore alebo dole? To je jazero a ešte toto. Vlak mu hneď chodí. Tak murované celé ci kokos. No. Zero by som brala, ale zatiaľ to nevíno. A to je kto? Ako nejaký Slovák? Nejaký podnikateľ. Ale taký... Slovák ako, hej? Taký chudzáky nechutný, neviem. Hej? Však, no my sme teraz 341 metrov, tak neviem. Správne a žadnite na chvíľu, či nevidíme. Wow, to je super. Aha, perfektno. Wow, to je super. Nie, tento vírnik, pozri. To je ako jednoosobovo také... Pre neho. Ako máte altitude a zapnite na chvíľu odpovedač. Romeo, nevidím odpoveď na radare. Ako máte altitude? To je super. No, lietadlo tak nemôže nízko, no. To je výhoda. Wow, to je super naozaj. Nie, je to lepšie, keď je to tak trošku nižšie, že človek si to tak lepšie pozrie, keď by sme boli úplne... Preleteli sme 14,3 km. Leteli sme 51 minút. No, tak pre informáciu, dobre, tak. Akurát dochádzajú baterky, ale dokumentované všetko. Rozlúčime sa, ahojte. Oni ešte len teraz pristávajú. No, ich to ešte len čaká. Jasné, že idem pomaly. Poďme, látáme.